No, takže Dížo ma už evidentne uviedol, chcel som trošku sám, ale nevadí. Takže ešte raz, moje meno je Peter Džupin, všetci ma volajú Džupo. To ma volajú Peťo, sestra mi hovorí Feťo, ale to nemá s tým nič spoločné, hej, to je úplne okej. Tak ja vlastne, viete, sú tu samé pekné dievčatá, samé pekní chlapci, viete inéž ako sa hovorí najkrajšiemu Košičanovi, to je Kašanová. Bohužiaľ nie som to ja, ale to nevadí. Tak asi 2 týždne som rozmýšľal, že ako vlastne začnem celú túto svoju stand-up, alebo ako to nazvať. Ja to tak hovorím, keďže je tu Pekim. Ale pohode. No, ale okej. Tak ja hovorím si, že tak budem hovoriť samozrejme aj nejaké košické vtipy, hej, keďže tu sme vyrastali, tu nás napadli milión vecí. Tak stále som tak rozmýšľal nad tým, že hej, východ, západ, klasika, stále som hovoril, taká ortodoxná východoslovenská babka s takou ortodoxnou západoslovenskou babkou, oni si nemôžu rozumieť, hej. Keď co hovoríš také, poviem na ňu tá západoslovenská babka, tak absolútne netušie, hej, o čom hovorím. Ale mám na to takú svoju lingvistickú teóriu, hej, to je samozrejme, keď v Bratislave, všetci vieme, ako sa tvorí bratislavský zápor, je mi zima, hej, a zápor sa tvorí pridaním čarovného slovíčka, je mi zima, není je mi zima, není zima, hej. A my východňari to máme trošku ťažšie, lebo my spievame, hej. Takže dáme dôraz a je to v prdeli, hej. Takže ide s nami, tá neidem, ide s nami, tá neidem, hej. No, je to v prdeli. Ja teraz stále hovorím, že my na takých sociálnych sieťach si nemôžeme rozumieť, hej. Každý je na každého na srapky, non-stop, hej. Ale hovorím, že všetci v Bratislave majú čistú pleť, ale čo ak ne? No a samozrejme... Ja si to bude lepšie. Kývim sa aj koko, ale to... Dobre, už to mám. Jasne. Sestra mi sleduje, artikuluj. Dobre, už to bude povedať. Samozrejme som zabudol, kde som skončil, ale to nevadí. Aj tak v kuse, hej, samozrejme, že rivalita východ-západ stále to funguje, hej. Stále keď prišli k nám naši superi, hej, zo Slovanu, tak stále prišli neskoro, tak už sme neskandovali Eška Slovan, blablabla Bratislava, hej, byli slušní. Ale už sme kričali Meška Slovan, hej, pokud sme chodili neskoro, hej. Samozrejme, vždy sme vyhrali, sme išli do našej lokálnej krčmičky to oslaviť. Prišli sme do našej lokálnej krčmičky to oslaviť. No, tá krčmička má svoje čaro a tam sa samozrejme východ prejavuje úplne najviac, ak to existuje, hej. Teraz tam prišiel jeden pán, ktorý hovorí, prosím vás, máte čapovaný radler? No, my sme sa všetci zasmiali, že čapovaný radler, ešte je normálne, hej. No a samozrejme barman hovorí, no nemáme. A chlapík tak pozerá na ňo a hovorí, tak vás deciru mu poprosím. No, tak toto je ten východ, hej, no, ale samozrejme úplne najhoršie, čo vlastne celý život moja sestra vytýkala, bolo 2-2. 2-2, to je, hej, príjemné do krčmy, čo sa je, 2 piva, hej. Ale úplne najhoršie to bolo, keď som prišiel tak do obchodu, nemáš 2 korún. Ale najväčší extrém som myslel na námestie osloboditeľov, tak sa pýtam chlapíka, prosím ťa, nevieš, koľko je hodín? Za 2 minút, 2 hodín. To ja som myslel, že tam skolabujem, ale ja som, fakt, bolo to úplne jasné. Ale v pohode, tak som to prežil, dajme tomu. No. Samozrejme pred rokom, všetci sme videli, aké boli Košice rozkopané, keď ideme zo svojej lokálnej krčmy, všetci, kompletne. A ľudia už boli nasratí, hej, to už bolo to také, že sa tu zakladali organizácie ako ľudia proti rašizmu, hej, ale my si neuvedomujú, hej, že my si chcel spraviť pre nás super atrakciu na Jahodnej, takzvanú Uranpu, ale nikto, hej, každý na to srá, hej, Prídu domov, je niečo krásne. Všetci sme mohli zažiariť na svahu a
mal som také šťastie, že keď sa tá rekonštrukcia diala, tak som vlastne nežil na Slovensku, žil som v Holandsku. Samozrejme, keď sme tam prišli 4 Košičania, tak dobrý deň po chorvátsky sa povie, po holandsky, pardon, sa povie, už myslím na leto, trošku vyšlo slnečko, myslím na leto, ale dobre, nevadí, hej, tak samozrejme prišli sme tam a chuj mi dá, hej, no tak som musel všetkých držať, co hutore, hej, chuj mi dá, takže si chuj, no, dávaj bole, hej. Keď sme akože mali tak trošku voľnejšie chvíle, tak sme luštili holandské križovky, to veľmi krásne, tak sme si vymýšľali také, že bolo tam niečo napísané, tak teraz neviem čo. Určite to bude futbalový klub na 4, hej. Tak sme dali Ajax, hej. Z hora, zase niečo napísané, tak hovoríme, tak to bude Pochutina na 5, tak sme dali Keksík, hej. Ale nevyšlo nám križovka, bohužiaľ. A podarilo sa mi jedno medzinárodné fopa vzorové, doteraz na to veľmi rád spomínam. Prišiel som po nočnej z práce, o 7 som zaspal, no doteraz tomu nerozumie, zobudil som sa o 9:45 večer, hej, zase som musel ísť na nočnú smenu. Tak si hovorím, na varici nestihnem, tak idem si niečo kúpiť. Tak proste idem a zrazu vidím takých 5 Arabov, že im nesú na tacky kebaby. Hovorím si, no, tak idem tam, pôjdem vnuka. Typek niečo mi rozpráva po holandsky, hovorím, že I'm speaking only English. Oh, what do you want? A ja hovorím, takže ja chcem kebab. Pozerám na mňa, kebab? A prišiel druhý, že čo chcem, že kebab, no začal na mňa plieskať, ja som nerozumel, čo hovoria. No ja debil som vošiel do moslimskej modlitebne, hej, a ja som neviem. Mal som jedno jediné šťastie, že som si neobydlal bravčový kebab, to už mi bol asi veľký prúser. A pýtal sa ma kamarát, hovorí, čo si neobjednal, čo iné, hovorím, však som nevidel ponukový list. Najhoršie bolo to, že to bol deň po Ramadane, hej, to netuším, kedy skončí Ramadán, to tam pili, žili, hej, veselo, aké by sa nič nedalo, hej. No dobre, tak po pol roku som sa vrátil na Slovensko, hej, pozriem si nejaké slovenské noviny, no nič iné, len emigranti, hej, toto, tamto, hovorím si, ja som prišiel z Holandska ako emigrant, ale dajme tomu, tak ale tí emigranti, hej, viete, kde si emigranti kupujú na Slovensko oblečenie? V Exil Sporte. Už bohužiaľ nefunguje, oni asi vedeli, prečo zatvárajú. A ešte také, že takí čo z Afriky, hej, tí emigranti, ktorí chodia z Afriky, tak oni pijú také negergetické nápoje, negergetiaky, hej. To bolo OK. A ešte keď idú tako, že luxusnejšou loďou, tak im ešte púšťajú ich obľúbenú africkú rozprávku, to je Lolek a Ebolek. No ale Saginiaci, oni prídu tu na myslia si, že budú akože šťastní a milionári, hej. Ale oni si neuvedomujú, že tu sa dá zbohatnúť, ale má to malý DPH-čík. To je ten najväčší problém. To je... No snaním to vydrží, A ešte, že v Exil Sporte ešte predávajú také špeciálne tieto, to sú také uteráky na ženské prirodzenie, to sa volá ošuška. Ale to je špeciálne pre emigrantov, to slovenské ženy to nepoužívajú. No a druhá vec, samozrejme, ktorú som čítal, idú voľby, všetci sú nenormálni z toho. Tak stále si hovorím, že keby tie slovenské strany mali nejaký normálny názov, bolo by to veľa lepšie, hej. Taký Kotleba dal názov svojej strane Slovenská polospitosť, hej, nie Slovenská polospitosť. A nie by to bolo zaujímavé, že si starajú, ale to paráda, ne? Tak s Kotlebom máme taký jeden zaujímavý zážitok, šiel raz jeden kamarát, ktorý je novinár, šiel za jeho pravou rukou, hej, to je rasistentka, hej, a tak hovorí, že dobrý, prosím, že je tu pán Kotleba, ale nie, že práve desiatuje, že papa na citko. To už nie, ale takže dajte nám na neho číslo, že mu zavoláme, hej, tak dala nám číslo na jeho najnovší Samsung SS6, hej. Sme mu volali. Hovoríme, že Marian, čo robíš? Ale tak montujem si do kuchyne kuchynskú hlinku, hej, a rastlinného tukama v chladničke a na ruke švajčiarske hodziny Tissot, hej. Také trošku, ne? No a tak
už aj nebudem ďalej rozoberať, že bolo na dole, že ma zatknú, alebo dačo podobné. A druhá strana úplne najkrajšia, to je KDH, hej, keď im to figeľa na boku, to tá jeho hlava, Svetožiaru má tu na, Svetožiaru má tu na, no ani nevie hlavu nakloniť, no ale tak to je, hej, to je ten vtip, že sedí chlapec proste pred nemocnicou a príde za ním farár a pýta sa ho, že chlapče, preboha, prečo plačeš? On, takže mamička je vážne chorá, že neviem, či sa dožije rána, že môžem ťa nejako utešiť a chlapec hovorí, jo, nemám na sex vôbec náladu. Takže tak, samozrejme sú to záležitosti, ale tak to viete, ako keď sa pýtajú farára, že ako sa pozerá na pedofíliu v cirkvi, tak on povie v HD. To už aj nemá zmysel rozoberať, hej. Takže vzhľadom na to, že bola veľa košických vtipov a tu chlapci zapadlo asi nebudú rozumieť všetko, tak som rád, že som to mohol vystúpiť, že som dostal nejaké tie svoje minútky a som veľmi rád, teda, že som to mohol byť. Díky veľmi pekne. Chcel by som aj zamávať, ale mám spotenú pazuchu, tak díky ešte raz všetkým a samozrejme na záver smrť Slovánu.